keďže sme poznali školy, kontext a tak ďalej a vedeli sme, že spádová špeciálna škola by nám poskytla možno raz do týždňa vzdelávanie vzhľadom na jeho nastavenie, tak sme sa rozhodli ísť do školy, ktorá nám poskytla trošku viac, ale bola v Pezinku. Takže ja som ho vozila v tom čase na 1 hodinu denne. Na 1 hodinu denne? Na 1 hodinu denne sme z Trnavy cestovali do Pezinka. Plus necestovala som sama, pretože finančne by sa to nedalo zvládnuť. Ja som bola totiž v tom čase s ním doma, keď sme dostávali 200 eur. To bol vtedy rodičovský príspevok. Áno. Takýmto spôsobom sme tam nejaký čas dochádzali. Až sa stali situácie, kedy už to nebolo možné. Môžeš nám opísať tie situácie? Boli to situácie, keď som chodila sama, lebo tie deti na seba chytajú nejaké väzby, každý má nejakú potrebu. A keď sa nám tie deti tam začali nejako štipkať, alebo boli nervózni jeden z druhého, už to nešlo. Takže som išla sama. Také situácie ako zaťahovanie brzdy počas jazdy. Alebo keď sa Dominik odpásal a preliezal mi na diaľnici na predné sedadlo. Ja som ho v tom čase, lebo mohol byť 5-bodovo zapatý. To je proste húsenica. On sa vyvlečie. Všelijako som ho privezovala so šálmi, neviem čo, mala som také zvláštne stratégie. Plus ešte my sme mali takú ťažkosť, že Dominik, keď sa rozladil a keď začal plakať, tak prestal dýchať. Jednoducho robil, že... A boli situácie, keď ja som v takomto stave zastavovala na krajnici, išla mu dýchať do úst, aby sa mi nadýchol. A keď mi hodil zimnú topánku do predného skla na diaľnici, tak som si povedala, že to stačí. Lebo my už sme nebezpeční, nie sme, že sami pre seba, ale aj pre iných ľudí.